Tento týždeň v tejto relácii by som sa rád opätovne teda vrátil k téme, teda staro-novej téme, ohľadom teda rekonštrukcie mosta na Bystrickej ulici pri moteli. A teda vieme, aj my sme teda v televízii informovali, aj zaznelo toto na mestskom zastupiteľstve, že sa to v podstate odkladá o rok. Ja viem, že vy ako primátori starostovia ste mali už nejaké sedenie medzičasom s zástupcami týchto firiem a zadávateľa. Tak čo ste sa tam dozvedeli a samozrejme, prečo sa to teda odložilo až o rok? No tak samotná rekonštrukcia mostov a ciest druhej triedy 512 hranica Trenčianskeho kraja, kde je veľké pole a križovatka druhej triedy 428 Žarnovica, čo teda je naša primotolina na ulici Bystrickej, je rozdelená na dve etapy. Tento most mal byť súčasťou prvej etapy, ale z toho dôvodu, že vlastne sa jedná o rozsiahlú rekonštrukciu, sa to prechádza až na budúci rok. Vieme veľmi dobre, že bolo tu pracovné rokovanie na mestskom úrade, kde projektant požadoval, bol taký návrh, že by vlastne most by sa mal zbúrať a doprava je mala byť presmerovaná cez mesto, cez sídlisko. S tým sme ako mesto nesúhlasili, možno, že to je z toho dôvodu, ale jednoducho most sa prechádza na budúci rok z toho dôvodu, že to je rozsiahla rekonštrukcia. Áno, informovali sme o tom aj na zastupiteľstve, informovali sme o žarnovickom účastníku, ty si mal reportáž a hovorkyne z BBS, keďže BBS je objednávateľom tohto projektu a investor je Metrostav DS, akciová spoločnosť. No a keď som bola na tom kontrolnom dni, tak sme sa dozvedeli o tejto rekonštrukcii, že je rozsiahla a že teda teraz budú robiť mosty menšieho rozsahu. Predmetom rekonštrukcie sú aj nástupištia, sadky a osvetlenia priechodov prechodcov v katastrálnom území Žarnovická Huta a Žarnovica. Podľa aktuálneho harmonogramu, ktorý som obdržala minulý týždeň od firmy, ktorá to realizuje, tak napríklad nástupišť autobusový zástavok v Žarnovickej Hute je naplánovaná na august, na 33. týždeň. Nástupištia v katastrálnom území Žarnovica sú naplánované na júl, koncom júla 29. týždeň. Takisto sú naplánované osvetlenia priechodov prechodcov na 36. týždeň, to je v septembri Žarnovickej Hute a v auguste 33. týždeň, to znamená, že to je takisto august. No a som dohodnutá s hotoviteľom týchto prác, že keď sa už budú blížiť do Žarnovice, teraz tu v časti Veľké pole, Horné Hamre, že si ešte sadneme k tejto pripravenej rekonštrukcii a prejdeme si všetky tie zástavky, priechody prechodcov, aby teda to bolo spokojnosti všetkých strán. No a ten inkriminovaný most, teda ten sa bude až teda budúci rok? Ten sa bude robiť vlastne až po zimnej údržbe budúci rok. Keď beriem tak akože v globále, tak stavenisko bolo firme Metrostav DS, akciová spoločnosť, odovzdané od, je to majiteľ Vucka, bolo odovzdané ešte minulý rok v októbri. No a ukončenie práca vlastne končí naším mostom na budúci rok. Po zimnej údržbe hovorili, že cca 3 mesiace uvidíme, ako to bude. Hodnota projektu na tento most je cca 470 tisíc. Čo mňa osobne veľmi mrzí je to, že tento most sa bude rekonštruovať a celé tieto všetky mosty sú len na ohlásenie. To znamená, že na ohlásenie môžeme robiť stavby, ktoré je akože staré za nové. To znamená, že nebudú môcť byť rozšírené ani šírka chodníkov, ale tak, v takom stave, ako je most, tak jednoducho taký bude, ale bude malý teda nový. Čiže sa opraví len, teda nič tam nepribudne nové ani. Tak. No a ako sa to teda vyriešilo potom? Či sa to ešte nevyriešilo, myslím, tá doprava? Hľadom tej dopravy? Nie, zatiaľ ostalo ticho, uvidíme teda. Má byť jednoducho podľa toho oznámenia, ohlásenia, most by mal byť tak rekonštruovaný, že pol cesty bude v prevádzke a pol sa bude rekonštruovať. Asi aj z toho dôvodu to odložilo na budúci rok. Je to teda veľký most, rozsiahla rekonštrukcia. To znamená, že asi sa budú musieť pripraviť všetky strany na to, aby to dopadlo v spokojnosti všetkých. Jasne, no tak uvidíme, že teda dúfajme, že aj ale dodržia. Určite nemôžeme dovoliť, aby autobusy, kamióny a aj osobná doprava. Veľmi dobre vieme, že už teraz je problém cez sídlisko a sama neviem, akú nosnosť má tento most pred mestským úradom, či vlastne vydržal by taký nápor dopravy. Ale určite nebudeme s tým súhlasiť, aby bola presmerovaná doprava cez sídlisko. No neviem si to predstaviť ani na kruhovom objazde kamióny, ktoré tak by to tam asi demolovali podľa mňa, lebo to nie je konštrukčne riešené pre veľkú kamionovú dopravu. Dobre, chcem sa pri tejto príležitosti ešte dotknúť ďalšej staro-novej téme, ktorú som sa vlastne pýtal, dá sa povedať, skoro každý rok alebo každý druhý rok bývalého primátora, a síce teda
hlukové bariéry, teda hovoríme o diaľnici, R1 okolo teda Žarnovice a obťažujúce hlukom dopravy teda tie prilahlé časti Žarnovice, ale treba aj Lukavice. Viem teda, že vy ako mesto sa o to aktívne zaujímate a vždy sa teda informujete. Je v tomto zmysle niečo nové? Podalo sa to? Ide sa to? Tak neviem, či to môžeme považovať za podanie, ale určite každý rok sme iniciovali a atakovali ministerstvo dopravy a národnú diaľničnú. Však zo strany občanov vlastne bola aj tá petícia. No a v decembri, keď som nastúpila do funkcie, tak nám bolo doručené oznámenie z ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, že bolo vydané rozhodnutie národnej diaľničnej spoločnosti ako prevádzkovateľovi diaľnice a vlastne zdroja hluku, aby do konca roka 2031 zabezpečili výstavu protihlukových opatrení. No, usmievali sme sa už len z toho dôvodu, že vlastne bolo to v 2018, potom 2024, už teraz 31. No a Národná diaľničná spoločnosť oznámila ministerstvu dopravy, že stavba protihlukových opatrení Žarnovica, Bzenica, Bukovina je zaradená v harmonograme schválenom uznesením vlády v roku 2022 z februára pod názvom PHS Žarnovica. No a schválením vládneho harmonogramu NDSK pristúpila k zahájeniu investičnej výstavby. Tým, že to je kopu rokov ešte do toho roku 31, tak sme si preštudovali opätovne tú protihlukovú, teda tú hlukovú štúdiu. A situácia stále je teda taká, že občania sa sťažujú na ten hluk. Tak sme, boli tam v tej hlukovej štúdii boli dve varianty. Varianta A bola vlastne tá protihluková bariéra, ako tie klasické, čo sú akože, a potom druhá bola zníženie najvyššej povolenej rýchlosti. Môžem citovať. Variant B hovorí, hluková štúdia, to znamená, podľa variantu B, zníženie najvyššej povolenej rýchlosti vozidiel na rýchlostnej ceste R1 na 100 km, úseku od 105 km po 108,750 pre Žarnovicu kilometra. No a tak sme iniciovali opätovne, že či by táto možnosť zatiaľ aspoň nebola možná. No a koncom marca sme obdržali odpoveď, že oblastná hygienička vyzvala Národnú diaľničnú spoločnosť, tá hygienička, ona sedí vlastne vo Zvolene, na vyjadrenie sa k možnosti zavedenia tohto dočasného protihlukového opatrenia. Mhm. Takže uvidíme, budú nás informovať. A je to, lebo sa mi to zdá také, no aspoň teda nejaké, ale no, tých 30 km za hodinu, je to taký enormný úbudok tých decibelov, že sa to oplatí? Vychádzali sme z tej hlukovej štúdii, že táto dávala tie možnosti variantu A, variantu B, tak preto sme aj iniciovali ten ďalší list od nás. Uh-huh. Teda nie je možný nejaký skorší termín, ako teda už mnoho listov išlo, už máme taký spis, čo sme posielali na všetky strany, no ale nepohli sme prečo, sa. Prečo to vtedy odložili, a teda nie raz, teda nie prvýkrát, ale dvakrát, trikrát? Vždy sa nejako tak bolo taká odpoveď, ako keby boli inde priority, hej, že iné, kde sa už stávala diaľnica. A škoda veci je, že sa to teda nerealizovalo vtedy, keď sa tá diaľnica naozaj tu robila. Uh-huh. Ale už do minulosti sa nejdeme, vrát sa dušo nevyriešime tým, že budeme spomínať, že čo by bolo dobre, keby bolo. Tak už len nejaké páky hľadať, že ako sa k tomu dostať. No, tak dúfať, že 31 je ozaj ten posledný termín, že to už to zase neodložilo ďalších 10 rokov. Tak ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem.